Ak si otec dievčaťa, musíš pochopiť tieto tri veci. Za prvé, každá jedna interakcia, čo tvoja dcéra má s cudzým mužom, sa na nej podpisuje. Každý jeden dotyk, každý jeden flirt, každý jeden nezáväzný čas, čo s niekým stráví, jej trošku ubere na jej čistote a tým pádom aj na jej hodnote. Za druhé, ak je pekná, tak veľmi rýchlo pochopí, že cez jej krásu sa vie dostať na zaujímavé miesta. A tretia vec, je úplne jedno, aká je rozumná a ako dobre je vychovaná. Každý starší muž je schopný ju zmanipulovať a dotlačiť ju do čoho si len zmyslí, ak nie je úplne neschopný. Pretože je to mladé, hlúpe dievča. Na to, aby k nej takýto muž nemal ani len prístup, si mal dbať ty, jej otec. Ak dáš svojmu psovi neobmedzene veľa jedla a on sa prežerie na smrť, koho je to chyba? Toho psa alebo tvoja? Chrániť svoju dcéru neznamená chrániť ju len pred okolitým svetom, ale aj pred jej vlastnou hlúposťou a ovplyvniteľnosťou.